areáli závodu Kia Slovakia sa v polovici októbra uskutočnilo taktické cvičenie v spolupráci s Krajským riaditeľstvom hasičského a záchranného zboru v Žiline, ktoré bolo jedinečné svojho druhu na Slovensku. Cieľom bolo preverenie kooperácie závodného hasičského útvaru a hasičských jednotiek, ktoré koordinoval riadiaci štáb. Dotýkala sa hasenia skladu s nebezpečným odpadom, kde sa nachádzali aj lítium-ionové batérie, ktoré boli prevezené do špeciálneho kovového kontajnera, teda do karantény. V rámci cvičenia sa monitoroval nárast a pokles teplôt horiaceho vozidla, šírenie a rozvoj požiaru. Súčasťou cvičenia bol aj požiar plug-in hybridného vozidla, pri ktorom sa vyskúšala aj účinnosť protipožiarnej plachty. Takže dnešné taktické cvičenie hodnotím veľmi kladne, všetky zložky pracovali tak, ako majú pracovať a v podstate je fajn, že sa vôbec niečo takéto uskutočnilo v rámci celého kraja. Nie je to príliš častá udalosť, takže aj pre nás, aj pre nich to bolo určite pozitívne. Na taktickom cvičení sa zúčastnili viaceré zložky hasičského záchranného zboru z Martina, z Kysuce, z Čadce, zo Žiliny. Takisto bola zapojená aj brigáda žilinská a samozrejme bolo to pod taktovkou závodného hasičského útvaru, kde zásah vlastne koordinoval náš veliteľ útvaru. Na cvičení sa zúčastnilo 9 kusov hasičskej techniky a zasahujúcich hasičov bolo 35. Počas hasenia odobrali hasiči vzorky hasebnej vody na ďalší výskum. Po uhasení bol vrak vložený do špeciálneho kontajnera, kde bol následne zatopený vodou. Spoločnosť Kia Slovakia ďakuje všetkým zúčastným za spoluprácu a veríme, že ju budeme v budúcnosti aj naďalej rozvíjať. Kia, movement that inspires.